Hezký dobrý den s dalším dílem pořadu Bydleme bezpečně. Dnes si budeme povídat o tom, co je pro mě tak jako nejnebezpečnější v domě, a to jsou okna. Naším hostem je odborník na bezpečné bydlení, pan Josef Adame. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Mně prostě přijde, že v moderních domech jsou stále větší a větší okna a tak jako mi přijde, že prostě to okno je nejjednodušší průchod pro nějakého zloděje nebo třeba někoho, kdo se chce ke mně dostat a ublížit mi nebo rodině. Mám se bát oken? Jsou to ta nebezpečná místa? Určite áno, aj keď treba povedať, cez okná je menej vlámaní ako cez dvere. Prvoradé sú dvere, štatistiky to hovoria, ale aj okná sú tie, ktoré lákajú zlodejov a vedia sa tí zlodeji cez ne dostať aj inak, ako keď my sme boli chlapci, že sme si kopali míč a že sme rozbili sklo. Takže teraz už tí zlodeji sa vedia dostať rýchlejšie, tichšie a treba povedať, že jednoducho. A to vravím o súčasných moderných oknách. Nevravím o nejakých na chalupách starých oknách, ale súčasne moderné plastové, drevené okná alebo hliníkové. Dneska jsou hodně moderní takový ty velký, ty francouzský okna, vlastně jsou to jakoby balkónový dveře, když to tak řeknu, kterými se dá projít, nebo i klasická okna. V drtivé většině, troufnu si říct, že to je třeba 80%, máme okna plastová. Ano. A tam vím, že když jako zavřu a nenechám to otevřen na ventilačku, takže tam vyjedou nějaké věci a jsem vlastně v bezpečí. Je to dobrý pocit bezpečí? Oni všetky tie veci, ktorými sa uzatvárajú takéto okná, alebo veľké, také tie francúzske, alebo dokonca aj balkónové dvere, ten princíp je rovnaký. Po otočení kľúčky mi tam také malé válečky zachádzajú, ale slúžia len na to, aby mi pritlačili to okno k rámu, aby mi nefúkalo. V žiadnom prípade neslúžia ako odolné voči vlámaniu. Lebo keď sa pozriete už na princíp toho, to je veľmi taký titerný, malinký, on nedrží pevne. Čiže voči vypáčeniu toho okna, pretože to je nebezpečnejší spôsob, to okno vypáčiť, ako keby sa malo rozbíjať sklo. Lebo si predstavte, aj vy, určite by ste dokázali rozbiť to sklo, ale keď sa chcete fyzicky dostať dovnútra, porozbíjať ho vám trvá nejaký čas. Čo je nebezpečné, tvorí veľa hluku. Ste nápadní, susedia, okoloidúci, všetci sa začnú pozerať, čo sa tam deje, lebo vieme, sklo, keď padá, koľko hluku narobí. Ďalšia vec, je to nebezpečné aj pre toho zlodeja, páchateľa, dostávať sa cez rozbité sklá, aby tam neostala krv, aby sa nezranil, neostali nejaké stopy. Čiže to sú spôsoby, ktoré v súčasnosti už zlodeji nepoužívajú, ale čo používajú je bežné vypáčenie takéhoto okna. Čiže si vlastně zvonku ho otvorí celé to okno. I když ho zajistím, a umím si představit, že když to nechám otevřen na ventilačku, že tam někudy šáhnou a něco tam otevřou, ale jak když ho přece zavřu, tak to okno velmi těsně přiléhá, tam se žádný pajcer nemůže vejít. Pajcer sa tam nemusí vojsť, stačí malý šrobovák štandardnej veľkosti. Vravel ste, že väčšina okien je plastových, máte pravdu, plast je mäkký materiál, ale špáru medzi tým oknom a rámom síce nevidíte, ale keď zoberiete šrobovák, aj žena, dieťa dokáže ho zastrčiť tam. Čiže ten šrobovák tam vojde dovnútra. Tým, že ten materiál je mäkký, to je plast, to je mäkký materiál. A pri zapáčení vlastne tie istiace válečky vyskakujú z toho a nezáleží na tom, to je ten paradox, koľko tých istiacich válečkov tam mám, pretože ten zlodej ide jeden váleček po druhom, si ho postupne otvára, to len tak praská, takéto zvuky počujete, až si otvára celé okno. No, ukázaná platí. Takže pojďme si ukázat, jak rychle se zloděj dokáže dostat do obyčejného plastového okna. Vy jste říkal, že projít oknem není těžké. Mně se tomu nechce věřit, protože mně to okno přijde masivní. Mám teda doma stejný, se musím přiznat. Ano. A když ho zavřu a je zavřený, nezapomenu to zacvaknout, nenechám ventilačku, tam se přece nemůže nikdo dostat. Na prvý pohľad to tak môže vyzerať, ale ja vám ukážem, kde je vlastne ten pes zakopaný. Prečo je to možné? Uzamykanie takéhoto bežného okna vlastne funguje spôsobom takýmto, že mi takéto válečky alebo západky sa posúvajú a zapadajú do takýchto protikusov. Všetko je to veľmi také tinterné, malinké, zapadá to iba pár milimetrov a keďže plast alebo drevo je
mäkký materiál, tak po zapáčení bežným šrobovákom vlastne tie válečky vyskakujú a je jedno, či sú tam 2 válečky, alebo 4, alebo 7. Postupne ten zlodej vlastne dokáže, aby ten váleček vyskočil z toho protikusu. Takže pokud mám takovéhle okno, tak je jedno, jestli nechám na ventilačku, nebo jestli ho zavřu poctivě? Je to úplne jedno. Pri takomto bežnom okne, keď takto otočím kľúčku, vyzerá to, že je pevne uzavreté, ale ono vlastne iba pritlačí to tesnenie, aby mi nefúkalo dovnútra, ale reálne voči šrobováku neodolá. Pojďme se to teda zkusit. Já teď zavřu bezpečně. Zkusím to i z druhé strany, jestli je to opravdu bezpečný. No a pojďme pozvat zloděje, jak si s tím poradí on. Tak, poďme. Tak to byly opravdu vteřiny a jenom 2 takovýhle obyčejný šroubováky. Dá se proti tomu nějak bránit? Dá sa proti tomu brániť. Poďme sa pozrieť ako. Teď mi prosím řekněte, že se to dá nějak vyřešit, protože tohle vypadá opravdu strašidelně. Áno. Dobrou správou je to, že vaše pôvodné plastové okno si môžete nechať. Nie je treba ho celé meniť. Treba ho len doplniť ďalším takým prídavným uzamykacím mechanizmom, ktorý na prvý pohľad možno ani nezaregistrujete, že je tu namontovaný, ale princíp spočíva v tom, že okno otváram normálne, tak ako som naučený kľúčkou, otváram, zatváram, ale pri tomto okne, kde je namontované toto prídavné uzamykacie zariadenie, tak nám to uzamyká v 2 samostatných, úplne pevných istiacich bodoch. Tie body boli otestované každý na 700 kg a samostatne, dodatočne mi to uzamkne, to okno, mimo tých štandardných válečkov na 2 pevných bodoch, takže sa to v žiadnom prípade ani veľkým pajsrom, veľkým páčidlom to okno nedá vypáčiť. A tyhle ty uzamykací body už jsou opravdu uvnitř, takže k ním se zloděj zvenku nedostane. V žiadnom prípade je to tvrdý, kalený oceľový materiál, uchytený dovnútra, do rámu okna. Funguje to úplne, by som povedal, jednoducho. Takto mám okno uzamknuté, takto ho otváram a v žiadnom prípade sa nedá vypáčiť. Projít oknem pro zloděje opravdu nebyl problém. Udělal jste mi radost, že jste řekl, že to zabezpečení vlastně nevyžaduje, abych vyměnil kompletní okna, ale že ta moje původní tam zůstanou. O tom by lidi měli vědět. Vždyť já neznám nikoho, kdo by tam měl tohleto přídavné bezpečnostní zařízení, takže vlastně máme dost otevřené domácnosti. Áno, výhodou je v tom, že môže mi ostať svoje pôvodné okno, či je plastové, drevené, z akéhokoľvek materiálu, môže ostať. Len domontujem ku nemu takéto prídavné uzamykacie zariadenie. Musím povedať, že pomerne jednoducho sa to domontováva, ale treba to na mieru vyrobiť. Musí prísť technik, zamerať si presne to okno. A samostatný, toto vlastne prídavné uzamykanie, ktoré je ovládané stejnou kľúčkou ako to moje pôvodné okno, vlastne mi v 2 samostatných istiacich bodoch, síce len v 2, ale veľmi pevných. Sú to silné oceľové, také kalené platne, ktoré mi uzamknú navyše, okrem tých štandardných válečkov. Navyše mi uzamknú to okno. Je to otestované na bezpečnosť až pri 700 kilách odolá každý ten istiaci bod 700 kilám, čo nie je možné, aby fyzická osoba... Takže auto by projelo, ale zlodej neprojde. Napríklad, áno. Čiže aj pri páčení tie pôvodné válečky mi môžu síce vyskočiť, ale v týchto 2 pevných bodoch to okno drží. Doporučil byste tohle všem těm, kteří mají plastová okna? Možná ti, kteří bydlí v 5., 6., 7. patře, tam už to asi bude bezpředmětné, ale ti, kdo bydlí v přízemí, by to asi mít měli. Na všetky plastové, drevené alebo aj hliníkové okná, tieto moderného spôsobu, prízemie prvé, druhé podlažie, nebezpečné sú aj vrchné podlažia, veľakrát z vrchu, zlodeji zo strechy. Nebezpečné sú balkóny, zlodeji máme veľa prípadov, zlodeji sa dostávajú z balkóna na balkón, pokiaľ tie vzdialenosti to umožňujú. A rozhodne pri rodinných domoch, tam pri všetkých oknách, to je jedno, či prízemie, či prvé poschodie, terasové dvere. Často sa takto ovládajú takýmito dverami.
je to také riešenie, ktoré náš rozpočet až tak nezaťaží. Viem ho robiť kedykoľvek v podstate. Nemusím všetky okná si dať naraz, namontovať takéto prídavné uzamykanie. Môžem postupne, ako mi financie vychádzajú. Nemusím, nie je to veľký stavebný zásah, ale rozhodne, keď takto s týmto prídavným uzamykaním, keď uzamknem to okno, tak rozhodne spokojnejšie odchádzam z domu, ale na druhej strane aj spokojnejšie spávam, lebo videli sme, že takéto vypáčenie je veľmi tiché a rýchle, čiže čo je nebezpečné. To znamená, zloděj může přijít, i když jsme doma, a o to by to bylo asi desivější. Sú to desivé prípady, ja sa v tejto problematike pohybujem v podstate celý život. Žiaľ, áno, takéto prípady sa stávajú, že tí vlamači sa dostávajú cez okno dovnútra. Domáci o tom, pokiaľ o tom nevedia, poviem, ešte to je ten lepší prípad. Pokiaľ to zažijú, že sa zobudia a dostanú sa do kontaktu s tým zlodejom, sú to nepríjemné veci. Děkuju za rady. Myslím, že tohle asi hodně lidí vystrašilo a možná donutilo k tomu přemýšlet o své bezpečnosti. Díky, mějte se dobře. Ďakujem pekne, ďakujem, dovidenia. No a s vámi se budu těšit na viděnou taky u dalších pořadů a věřím, že když se trochu víc zabezpečíme, budeme spát pohodlněji a s větším klidem. Mějte se dobře, ať se vám daří.